Hej, takže vás vítam u ďalšieho videa, tu je Neron a dneska sa budeme baviť o meraní na Airsofte a prečo je to dôležitá a vážna vec na každej akcii. Určite to už každý z vás zažil na oficiálnych akciách všetkých. Prvé, čo robíte pred hrou, je, že sa musíte odmerať. Prečo je však meranie také strašne dôležité? Je to jeden zo spôsobov, akými organizátori vedia zabezpečiť to, že sa nikomu nič strašne vážne nestane, že tam nepríde nejaký blázon so vzduchovkou 10 javlovou. A zároveň toto je extrémne dôležitá vec, je to na udržanie akéhosi fair playu. Není fair, keď má niekto 3 javle na semičku a strieľate sa niekde na veľké vzdialenosti a vy máte nejakú stock s peknú arms, ktorá má 1 javl, hej, dajme tomu proste. Není to fair z toho hľadiska, že vy na toho hráča nedočiahnete, možno ho trafíte ledvou na nejakých 40 metrov, a on vás bez problémov trafí na 80 metrov. Na niektorých ihriskách je toto reálne obrovský problém. No a jediným spôsobom, ako toto zamedziť, je to, že robíte meranie. Avšak, odkedy som sa k Airsoftu vrátil spred pol roka, tak som si všimol, že na každom ihrisku, kde sme sa stretli, všade je v meraní akási medzera, ktorú môže hociaký blbec využiť. Ja poviem na rovinu, neexistuje spôsob, akým by ste 100% vedeli zaručiť fair play, čo sa týka výkonu zbraní. Neexistuje. Sú tu HPAčkari, ktorí si môžu regulátormi povoľovať ventily. Sú tu GBBčkari, ktorí si môžu jeden zásobník natlačiť green gasom, druhý si môžu natlačiť red gasom a keď sa naserú, tak na ten tretí si dajú ešte black gas. Vy nedokážete jednoducho tomuto zamedziť. Ľudia sú niektorí fakt hajzli a nedá sa s tým nič robiť. Ale väčšina z nás sme stále AEGčkari, takže tam sa to meranie naozaj osvedčí a naozaj sa to dá. Aj keď stále je tu možnosť, že si viem počas hry hocikedy za 3 minúty vymeniť pružinu, ale tak to už je na tom, kto je aký hajzel. Aby ste vedeli, som si plne vedomý toho, že toto video pravdepodobne bude nabádať kopec cheaterov a bude im ukazovať rôzne spôsoby, ako odrbávať na meráku. Ale zároveň je toto video venované všetkým organizátorom airsoftových akcií, aby vedeli, ako si na takýchto ľudí posvietiť a dať si na nich pozor. Zatiaľ, čo som videl, tak s meraním na tom najhoršie asi bola chtelnica, kde vám veria. Oni vám veria, že vy im poviete, akú máte presne váhu gul. Takže tu máme Novričovú SSX-23, nastavenú pekne, aby hobab išiel, fungoval. A máme tam 0,43 schválne. Čo sa stane, keby sme na chtelnici povedali, že máme 0,20? Tak by si páni mysleli, že máme 0,3 javlu. Avšak, keby sme im povedali pravdu, zistili by sme, že máme 0,8 javlu, čo je obrovský rozdiel. Takže tu máme odrb číslo 1. Trošku lepšie sú na tom chlapci v Rastislaviciach, kde vám dajú vlastné guličky, pretože si neplatíme len tak pre nič za nič. Avšak, ak by ste aj používali, ako ja používam napríklad, na SVDčku manuálnom 45 guličky, tak dochádza k istému efektu, ktorému hovoríme Joule Creep. A tu si tento efekt môžete pozrieť v praxi. Strieľame z Dragunova 0,28 a máme 3,4, skoro až 3,5 Joule na druhom výstrele, čo znamená, že sme nad limitom 3,3, čo je ekvivalent 600 FPS z 0,2 gramu. Čiže tu už dochádza k problému, už by mi reálne organizátor mohol povedať, že nemôžem s touto puškou hrať, aj keď pravda je taká, že ja ho mám presne na limit. Čiže si teraz poďme vyskúšať zastrieľať s 0,45. A tu už vidíte jasný dôkaz na videu, že už som zrazu pod 3,3 joula, čiže už môžem hrať s touto replikou, s touto zbraňou. 3,26 druhý výstrel. Čiže som v limite, presne v limite. Od svojho airsoftového znovuzrodenia pred pol roka som nevidel ani na jednom ihrisku, že by sa označovali hráči, ktorí boli meraní, ktorí neboli meraní, a teraz ako organizátor vie, že vlastne kto na tom meráku reálne bol a kto tam nebol. Oni si pamätajú spomedzi 60 ľudí? No ja neviem, asi nie. Ešte existuje jeden posledný odrb a to je hobab gumička. Tým, že si hobab pridáte až príliš, tak zadusíte guličku a výkon, ktorý vám namerajú, je o dosť menší, ako bude reálny počas hry. Proti tomuto odrbu sa dá brániť len jedným spôsobom, a to tým, že si dáte merák na trojnožku a keď idete hráča merať, postavíte sa za neho a sledujete trajektóriu guličky a aj zvuk repliky. Pokiaľ je zvuk repliky príliš taký tlmený,
Zadusenie proste to znie úplne tak, znamená, že vás chcú odrbať. Pokiaľ vidíte, že gulička lieta strašne do vrchu, hneď po výstrele hlavne, tak je jasné, že zase vás chcú odrbať. Čo sa týka Jowl Creepu, tak máme zbranie rozdelené do troch kategórií a to sú full automaty, DMR-ka a manuálne odstreľovačky. Jednoduchý spôsob, ako všetci by boli spokojní, zaobstarať si na miesto jedného balenia 3 balenia bebečok, 28 na full automaty, 36 na DMR-ka a 45 na manuálne ostreľovačky. Primer, ak si dáte 3 plničky, na každú si označíte, čo v nej je a hráčovi vyberiete zásobník pred meraním, natlačíte mu tam guličky podľa toho, aký teda má druh zbrane. Ďalšia vec, ktorú by som odporúčal, je zmeniť limity na vašich stránkach, pretože už nie sme v 95. 0.2, už nepoužíva skoro nikto a skoro nikto to s tými nemeria na FPS-ka. Čiže to treba prekonvertovať na tie joule, aby to bolo v pohode. Pri meraní samotnom by mal hráč mať nastavený hobab tak, ako bude hrať. Mal by mať teda jednu z tých váh kúl, ktoré sa približuje tomu, čo bude reálne mať počas hry, pretože nás zaujíma výkon tej zbrane v jauloch počas hry. Nič iného nás nezaujíma, prosím vás pekne. Kontrolujte si aj, či ten hráč nemá max hobab komoru, ako mám ja, so zachytom gul, pretože aj keď mu dáte vlastný zásobník, stále mu tam 4 gule ostanú z toho, čo tam mal predtým. Poďme si to teraz tak rýchlo zrekapitulovať, ako by teda to meranie reálne malo vyzerať. Malo by to vyzerať tak, že príde hráč na merák, vybere zásobník, poviete, nech vám ukáže komoru, presvedčite sa, že v hobab komore naozaj nič z toho, čo tam mal predtým, neostalo. Do zásobníku mu natlačíte gule podľa toho, akú má zbraň, aký má typ. Zásobník dáte hráčovi, dá si do zbrane, postavíte sa za hráča a sledujete, aká je trajektória streľby. Ak je podozrivá, treba mu povedať, nech si poriadne ide nastaviť hobab a nech sa vráti na merak. Samozrejme, že potom treba nejak tých hráčov označovať. Jediné, čo ma napadá, cost effective, je zdrhovačky, ktoré by ste mali na každú akciu vyberať rôznej random farby. A dával by som to pod spúšť na lúčik. Každý si to vie sám potom odstrániť po hre a môže ísť domov. Na druhú hru zase dávate nejakú inú farbu, aby sa nestalo, že ľudia chodia s označenými zbraňami celý rok. Dúfam, že sa toto video dostane medzi čo najviac hráčov a hlavne medzi organizátorov akcií, aby vedeli o tomto, aby to nebrali na ľahkú váhu, aby reálne merali. Ešte na záver poviem, že máme aj facebookovú stránku, kde nám môžete napísať alebo môžete sledovať, kde budeme hrať a rôzne podrobnosti o videách. A rovnako tak máme aj Instagram, kde tiež sa sem tam niečo pridá a môžete nám takisto napísať nejakú správu. Radi odpíšeme, radi komunikujeme, radi pomáhame. Obe tieto veci môžete nájsť v popise každého videa. A mne neostáva nič iné, ďakujem, že ste toto video pozreli a dúfam, že sa vidíme a počujeme u ďalšieho videa. Servus.